nedaj sa diablom vydierať. A ja im odpustím ich bezbožnosť a už nikdy si nespomeniem na ich hriechy. List Židom, 8. kapitola, 12. verš Na farme bol malý chlapec na návšteve u svojich starých rodičov. Dostal prak, s ktorým sa mal hrať v lese. V lese však nikdy nedokázal zasiahnuť cieľ. Trochu odradený sa večer vracal domov. Keď tak kráčal, uvidel babičkinu Kačicu. Bez rozmýšľania namieril prak a zasiahol Kačicu rovno do hlavy a zabil ju. Bol z toho šokovaný a zarmútený. V panike ukryl jej mŕtve telo pod hromadu dreva. Jeho sestra Anička to všetko videla, ale vtedy nič nepovedala. Na druhý deň po obede babka povedala: Anička, umieš riad. Ona však povedala: Babka Janko mi povedal, že mi chce pomôcť v kuchyni. Potom mu pošepkala: Pamätáš si na tú kačicu? A tak Janko umýval riad. Neskôr v ten deň sa detko opýtal, či deti chcú ísť na ryby. A babička odpovedala. Prepač, ale ja potrebujem Aničku, aby mi pomohla s večerou. Ona sa len usmiela a povedala. To je v poriadku, pretože Janko mi povedal, že on chce dnes pomôcť s večerou. Znovu zašepkala. Pamätá si na tú kačicu? Anička sa teda vydala s detkom na ryby, a Janko zostal pomáhať. Po niekoľkých dňoch, keď Janko robil svoje, aj sestrinné práce, to však už nemohol ďalej vydržať. A tak prišiel k babke a priznal sa jej, že zabil kačicu. Babka ho objala a povedala mu. Zlatko, ja viem, stála som pri okne a to celé som videla ale pretože že ťa milujem. Odpustila som ti. Len som premýšľala, ako dlho necháš Aničku, aby z teba robila otroka. Čokoľvek v minulosti si urobil a diabol ti to stále vyhadzuje na oči. Klamstvo, podvádzanie, dlhý, strach, zlozvyky, nenávisť, hnev, zatrpnutosť, a tak ďalej. Nech je to čokoľvek, musíš vedieť, že Boh stál pri okne a to celé videl. On vidí celý tvoj život a chce, aby si vedel, že ťa miluje a že ti odpustí, ak mu to úprimne vyznáš. Je len zvedavý, ako dlho necháš diabla, aby z teba robil otroka. Ak mu však vyznávame svoje hriechy, je verný a spravodlivý, aby nám odpustil naše hriechy a očistil nás od všetkej bezbožnosti. Je napísané v prvom liste Jánovom v prvej kapitole v 9. verši. Na Bohu je úžasné to, že keď prosíme o odpustenie, nie len, že nám odpustí, ale aj zabudne. Bože, Ty si ma stvoril. Ty ma poznáš. Ty vidíš, keď sedím. A kedy vstávam. Vnímaš moje myšlienky z diálky. Poznáš všetky moje cesty. Prosím, zmiluj sa nad mnou hriešným. V mene Tvojho syna Ježiša, ktorý vytrpel trest za moje hriechy. Amen.